že sa napríklad poslankyne Európskeho parlamentu budú špehovať a budú sa snažiť zneužiť. O tom sa môžem rozprávať. Nechám počas prestávky. Nech sa páči druhá otázka, pani. Áno. Dovolte, aby som sa predstavil, volám sa Jan Molnár, som predseda občianskeho združenia Občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv. Vážení pani poslankyne, mám na vás jednu otázku, ktorá bude trošku širšia, ale dúfam, že mi to prepáčite, pretože použijem pár výrokov. Naše občianske združenie sa zaoberá ľudskými právami, takže nebudem sa zaoberať nejakými inými záležitosťami, len tými ľudskými právami. Takže, bolo tu povedané, pán Chrein povedal, že v podstate sme v tom, že čakáme, aby sa občania aktívne zapojili, škoda, že už tu pán Chrein není, aby sa aktívne zapojili. My cítime pravý opak. My sme združenie, ktoré sme už vyrobili 72 relácií, odvysielali sme 72 relácií na internete, požiadali sme 72 krát riaditeľa STV, aby takéto konferencie boli prenášané v televízii a 72 krát sme dostali negatívnu odpoveď. Potom robíme už to asi 4 roky. Potom sme začali vyrábať novú televíznu reláciu, kontrakt, kde sme zase rozprávali o ľudských právach a tak ďalej. Čiže skrátim to. Dnes sa tu bavíme o tom, že je rok aktívneho občana. Ja si myslím, že preto, aby tu mohli zvyknúť aktívni občania, sú tu není absolútne nastavené podmienky. A nemajú o to nastavenie tých podmienkov záujem ani europoslanci. To je môj názor osobný teraz. Vynímajúc vás dve, vážené dámy, ale rozhodovať sa s inými europoslancami, nikoho nezaujíma jedna skutočnosť. V roku 2003 prijali v Sofii program, ktorý sa volá Rada Európy, výchova k demokratickému občianstvu. Z tohoto vyplynuli určité povinnosti, že sa musí každá vláda zaoberať, aby mali občania možnosť sa aktívne zapojiť. Takže nemajú sa možnosť aktívne zapojiť. A tým ukončím toto otázkou. Pani poslankyňa, jeden materiál, pani poslankyňa, to vysvetlím, o čo ide, druhý materiál. A som rád, že je tu pán riaditeľ Kocúr, tretí materiál. Ako občianske združenie sa zaoberáme tým, že sme bossy advokáti pre občanov, ktorí majú porušené svoje ľudské práva. Jak je to možné? Pýtam sa vás dve teraz. Hovorím to každý rok, aj minulý rok som to hovoril. Že sa v tomto štáte nedodržiava článok 154c ústavy, ktorý hovorí, že medzinárodné dohovory, ktoré boli ratifikované, ako je dohovor o ochrane ľudských práv, majú prednosť pred domácimi zákonmi. Vážení, tu je 10 súdnych sporov, ktoré sa dostali až do Štrasburgu a Štrasburg to vyriešil jednoduchým týmto listom, ktorý som dal a ukážem ho aj vám, že zakázal nám podávať sťažnosti, pretože uviedol, že už ste 10 sťažností podali a ste boli neúspešní, tak vám zakazujeme, aby ste podávali ďalšie sťažnosti. My sme občianske združenie, ktoré zastupuje chudobných ľudí, hlavne je tu zákon o dobrovoľných dražbách, ktorý je v rozpore s Európskym dohovorom. Súdime sa s parlamentom, s Národnou radou už 4 roky. Súdy robia obštrukcie, som rád, že je tu pán riaditeľ, stretneme sa a tak ďalej. Takže posledná otázka, áno, posledná otázka. Čo môžete spraviť, vážené poslanky, je na to, aby sa začali dodržiavať ľudské práva, lebo tu hrozí občianska vojna. Hlavne článok 154c ústavy. Ďakujem. Ja by som možno poznamenala, že Rada Európy nepatrí do inštitúcií Európskej únie na počiatok, takže sa k tomuto nemôžeme nejakým spôsobom veľmi vyjadrovať. Ja neviem, že čo si predstavujete, či sú to aktívni občania, že akým spôsobom by sme to mali my ako podporiť, čo môžeme urobiť, povedz mi konkrétnu vec. Konkrétne napríklad dostať sa do televízie. My sa takto stretávame už 4 roky, vysielame to cez internet www.koloseo.info, vyrobili sme 72 relácií, kde hovoríme o konkrétnych porušení ľudských práv, konkrétnych osôb, konkrétnych jedincov. A všetci nás ignorujú. Vláda to nechce podporiť, pritom v Sofii vznikol ten projekt, ktorý sa volá Výchova k demokratickému občianstvu. Nikto to nechce podporiť, lebo sa všetci toho boja. Viete, o to ide, že čo vy môžete dve spraviť, aby sa konečne
to odporúčanie Rady Európy, vy hovoríte, že vy nie ste Rada Európy, ale ste europoslankyne. Čo, Rada Európy nepatrí do Európy? Rada Európy je samozrejme Viete? inštitúcia, ktorá nie je No ale súčasťou tú kanceláriu zrušili skrz nás, lebo my sme v tej kancelárii Rady Európy 3 roky vysielali tie relácie, Dzurindová vláda nevedela, ako nás zrušiť, tak zrušili kanceláriu Rady Európy. A už nemôžeme vysielať odtiaľ. Ja sa vás nepýtam, že ako môžete vy pomôcť. Ste europoslankyne. Ste hovorili, že aktívni občania, tak sa pýtam. My sme aktívni občania, skutočne. No však vidím, že ste, preto sa čudujem, že hovoríte, že nie je to možnosť byť aktívnym občanom, pretože vy ste takým príkladom toho, že asi je to možné. Čo sa týka možno vysielania verejnoprávnej televízie, neviem, my na to dosah nemáme, takže neviem, čo by sme mali urobiť preto, aby ste mohli vysielať vo verejnoprávnej televízii, ale samozrejme na to je rada a na to sú ľudia, ktorí sa venujú programu verejnoprávnej televízie, ale keďže vysielate tie vaše tie informácie alebo tie materiály na internete, tak samozrejme nemyslím si potom, že vaše právo na informovanosť alebo na to, aby ste mohli poslať informácie nejakým spôsobom postihnuté. A neviem, to je veľmi špecifický prípad, ja vám držím palce vo vašom boji, ale naozaj treba povedať, Rada Európy je inštitúcia, ktorá nepatrí medzi inštitúcie Európskej únie, je samostatná a keď ste povedali, že je to projekt, ktorý bol prijatý v Sofii, ja nemám si to možnosť teraz overiť, pretože neviem naozaj, či niečo také existuje alebo nie, ale verím vám. Tak naozaj, ak je to projekt a je to nejaká deklarácia, tak samozrejme nemá záväzný charakter. To znamená, že je to vec, ktorá je odporúčacia a na ktorú štáty musia nejakým spôsobom reagovať, ak chcú, ale samozrejme nie je to pre nich záväzná vec. A myslím, že od roku 2003 máme 13, tak je 10 rokov. Myslím, že aj tá diskusia, tá možnosť aktívne participovať sa aj na Slovensku za tých 10 rokov rozvinula, ale môžeme sa vonku porozprávať, ak máte záujem, lebo myslím, že toto je veľmi špeciálny prípad, ktorý je len o vás a ak sa bude dať niečo robiť, ale nemyslím si, že to máme my veľkú kompetenciu vám nejakým spôsobom pomôcť, ale každopádne vám držím palce. Ďakujem. Ďakujem pekne. Máme ešte 4 minúty do konca tohto panelu, máme 3 otázky. Poprosím krátke otázky s predstavením a slovo. Môžete sa páčiť? František Kutlík, Slovenský inštitút pre mediáciu. Budem veľmi stručný. Dovolte hlavne, pani poslankyne, otázočku. Ako vidíte v európskom priestore rozvoj? Nehovoríme teraz o mediácii, hoci je to inštitút ARS, ktorý je aj na slovenskom práve ukotvený aj v OSP-čku, aj na samostatný zákon. Ako vidíte perspektívu v rámci európskeho priestoru? Pretože Eurokomisariát Viviane Redingovej pripravuje novú smernicu, ktorá už bude zameraná práve na cezhraničnú spoluprácu pri rodinných sporoch. Funguje spotrebiteľská mediácia online formou cez arbitrážnu komoru Miláne. Takže